Ja by som chcela zareagovať na ten pojem najlepší záujem dieťaťa. To je pojem, ktorý sa už veľa rokov používa, nielen v hovorovej reči vôbec nie, ale v rôznych záväzných a závažných dokumentoch. A mne to už niekedy príde tak trochu aj ako zaklinadlo. Jasné, že to je dôležitý pojem, ale neviem, či si všetci pod tým predstavujú to isté. Ja som veľmi veľa rokov pracovala ako detský psychológ a veľmi často som prichádzala do styku s rôznymi prípadmi a keď som aj sama cítila, kde najlepší záujem dieťaťa je, narážala som na nepochopenie nielen u predstaviteľov orgánov alebo úradov, ale dokonca veľmi často sa stáva aj to, že tí, ktorí si sú sami presvedčení, že vnímajú a robia všetko pre najlepší záujem dieťaťa, to sú jeho rodičia, mu niekedy veľmi, veľmi ubližujú. Nechcem to zveličovať a preháňať, ale často či v rozvodových sporoch alebo v rôznych iných sa najlepší záujem dieťaťa sa s ním žongluje, ale to dieťa je tam takým nárazníkom na seba presadzovanie tých zainteresovaných dospelých partnerov a tak je veľmi ťažké potom spravodlivo pracovať a veľmi ťažké je pracovať v tomto systéme, kde sú vlastne tie tri zložky, súdy, polícia, sociálni pracovníci alebo sociálna kuratela, pretože tí pracovníci nie sú celkom rovnocenní, čo sa týka ich prípravy a už nemám veľa času, tak len poviem, súhlasím, vzdelávanie, príprava odborná je strašne dôležitá, ale z najúprimnejšieho srdca odporúčam spoločné vzdelávanie týchto troch zainteresovaných zložiek, ktorí sú v sociálno-právnej ochrane detí. Ďakujem.